Košice sa pripájajú k celosvetovej kampani Rozsvieť modru, ktorá vychádza z iniciatívy organizácie Autism Speaks. 2. apríla môžete vyjadriť podporu autistom a ich blízkym tak, že si oblečiete niečo modré. Spolok medikov mesta Košice pod záštitou rektora Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach sa na tomto podujatí podielal už 2. rok. Ja a moje spolužiačky a aj ďalší ľudia sú rozmiestnení po stanovištiach na právnickej fakulte, na filozofickej fakulte, ďalej na internátoch na Americkej, aj na našej lekárskej fakulte. Snažili sme sa vlastne zapojiť do toho čo najviac ľudí. Máme tu možnosť odfotenia sa v takom modrom rámčeku, kde ľudia sa vlastne v tomto modrom rámčeku odfotia a môžu dať túto fotku na Facebook a keď získajú čo najviac lajkov, tak môžu vyhrať aj nejaké vecné ceny. Súčasťou tejto akcie bola aj výstava v priestoroch budovy Minervy. Tieto obrázky nám darovalo, alebo teda poskytlo pre túto akciu a potreby tejto akcie Autistické centrum Rubikon. Je to nezisková organizácia, ktorá sa venuje ľuďom postihnutým ochorením autizmus. A aj takouto formou chceme poukázať na to, že autisti sú naozaj talentovaní ľudia, ktorých talenty môžeme objavovať teda už od raného detstva. Nielen naši študenti sa zúčastnili tejto kampane. V Lidparku sa uskutočnila akcia s názvom Môj svet je iný ako tvoj, súčasťou ktorej bol pochod mestom, vystúpenie a výstava prác detí zo Spojenej školy vojenskej 13 v Košiciach a na záver vypúšťanie balónov.